Ahojte, dnešný vlog bude o Honde Hornet modelový rok 2023. Ja som teraz na Gran Canary, kde som si požičal práve Hondu Hornet. Čiže nie je to moja, ale už vlastne tu s ním jazdím celý deň. Takže bude to nie test, ale skôr len také, čo ma prvé zaujalo, alebo čo, aké pocity mám z tej motorky. Takže skôr to bude len také filozofovanie nad ním, nad tým Hornetom, než nejaký že konkrétny test a celkovo také nejaké dojmy z jazdy. Len základné informácie, 750 motor je tu radový dvojválec, ale predsadené ohničné čapy o 270 stupňov, čiže správa sa to ako také V-čko a naozaj, že aj zvuk to má taký V-čkový, aj tú charakteristiku trochu. Ja viem, že ľudia na to tak trošku, nechcem povedať, že nadávajú, ale hovoria, že OK, Hornet má byť proste jednoducho radový dvojválec alebo radový motor, či už napríklad štvor alebo dvojválec. A poviem pravdu, že sám som bol taký prekvapený, že jak sa toto správa na tej ceste alebo v tom Hornete. Ide úplne nový motor alebo nový koncept z dielne Hondy. No a musím povedať, že celkom ma to príjemne prekvapilo. Ten motor je veľmi živý, vôbec sa nespráva tak nejak utrasenie ako takéto bežné V-čko. Tiež to nie je tak úplne hladké ako ten radový motor. Je to také niečo medzi tým, ale je to veľmi príjemné. A musím uznať, že 92 koní, to tu je naozaj cítiť. A aj krúťací moment je pomerne dosť silný, alebo veľký. A mne stačí naozaj mať stále zaradenú trojku tuto na týchto cestách a pekne od malých rýchlostí si to potiahne až po vyššie. Samozrejme ten výkon a tá živosť tu stále je. Takže toto je naozaj perfektné. No a celkovo tá váha pomerne nízka, tak na takéto preklapačky cesty úplne ideálne. Vec, ktorá ma tak ako naozaj, že ako prvé zaujala, že wow, že super, tak sú šová tlmiče vpredu. A tie sú naozaj veľmi dobré. Práve na takéto cesty, ako vidíte, že ľava, pravá, plyn, brzda, tak sú veľmi dobre nastavené. Oni sa trošku tak jemne dotvrčia. Keď napríklad by ste išli cez pomalovač, tak vás to nevytrase, alebo cez nejaké také nerovnosti na ceste. Jednoducho je to dobre prispôsobené tomu. Ten zadný tlmič, by som povedal, že by trošku zniesol poštelovať. On nie je veľmi nastaviteľný. Dá sa povedať, že ani tie predné nie sú nastaviteľné. Ale predné veľmi dobre sadli. Ale ten zadný ešte možno na... Možno je to aj tým, že som pomerne ľahký. Ja mám nejakých 74 kg, čo akože nič moc. A keď jazdím sám, tak to zadné koleso nevždy je úplne také isté. Hlavne po takých roztrasených cestách. Trošku je mne odskakuje, ale ja si ho... No myslím si, že ak by som bol trošku ťažší, alebo ťažší jazdec bol, tak je to OK. Tá jazdná pozícia, no tak je to taká naháčovsko-športová, jednoducho človek má v kolenách trošku zalomené tie nohy, stupačky tak trošku jemne vyššie sú, takže je to taký ten bežný športový naháč, avšak nie je to taký ten z tých naháčov, takých tých turistických alebo touringových, kde jednoducho máte takúto príjemnú jazdeckú pozíciu. Tu je to trošku celé, ste viacej dopredu. Čiže vás to aj láka do tej športovej jazdy. To ako nie je ani že dobre alebo zlé, to je že proste špecifikum tohto športového naháča. Inak čo sa týka klopenia, tak naozaj to ide veľmi krásne zo strany na stranu. Je to taký zaujímavý, nechcem povedať, že neduch, alebo taká vlastnosť, že veľmi pekne ide nakláňať, ale lepšie povedané, že takto do zákrut si ho viem pekne poslať. Není úplne tak, že by padal do tej zákruty, to znamená, že viem si to pekne regulovať. Ale keď sa dostanem za nejakú hranicu, tak potom už je trošku problém ho preklopiť. Ale to by som dával za vinu napríklad teraz pekne a teraz už musím trošku viacej tlačiť. Je to podľa mňa daň za to, že je to motorka z požičovne. Nemá úplne dobre zjazdené tie kraje tých pneumatík. To znamená, že tam cez jednu takú tú hranicu v tom náklone treba tú motorku trochu viac tlačiť. Ale inak do tej hranici to ide naozaj krásne.
A osobne si myslím, že to je spôsobené práve zle s jazdenými pneumatikami. Ak zoberiem brzdy, tak sú tu Nissiny. Sú fajn, ale napríklad včera som jazdil na Ducati Desert X, ktoré majú Brembo s Tillema, a tak tie sú oveľa, oveľa agresívnejšie, lepšie povedané, na také agresívne jazdenie sú silnejšie. To znamená, že nie sú zlé tieto, čo sú na Honde, ale prijal by som skôr také nejaké agresívnejšie brzdy na celý štýl tejto motorky. Ale ako nemusíte sa bať, že by ste nezabrzdili, to nie, to akože je fajn, len ak to má tendenciu alebo ambície byť športový naháč, tak asi by tam mohli byť aj trošku také športovejšie tie brzdy, ale akože inak, akože OK, nejako to neprekvapí, nejako to neoslní, ale ani vás nesklamú. Honda má už klasicky, dá sa povedať, že u všetkých modelov také tvrdé sedadlá, tuto to nie je výnimka. Počkajte, toto je také auto, ty vole, jak doma pozvárané, dizajnovo. Toto preváža peniaze na Gran Canary. Vyzerá to veľmi škaredo. Neviem, čo to je za auto, ale je to hrozné. No ale nevadí, poďme naspäť k Honde. Jedna vec je ten displej, ktorý je dobre čitateľný. Ja myslím, že celkom fajn. A je to taký opäť klasicky hondiacké, že má tam pomerne dosť veľa informácií. Ten stred má tam veľký otačkomer a rýchlomer. Fajn, a po bokoch tam už zase je plno rôznych údajov. Čiže tam už sa treba trošku zorientovať a opäť toto čudesné ovládanie na riadidlách, to už by Honda mohla vymeniť a dať tam niečo fakt, že jednoduchšie a krajšie. Ale OK, no tak treba trošku zvyku, trochu sa s tým pohrať, čo znamená, a potom je to OK, ale nie je to úplne na prvú nejaké také intuitívne. Inak to preklapanie, tá motorka je naozaj ľahká, je to vlastne daň aj za to, že má iba 15 litrovú nádrž, nemá tam viacej, takže budete musieť možno trošku častejšie tankovať. Ešte teraz, keď som v meste, tak chcem spomenúť jednu vec, a to je výhľad zo spätných zrkadiel. Ako nie je úplne dobrý, ono to nemá také široké riadidlá, to znamená, že ak chcete vidieť pekne dozadu, tak sa musíte buď štelovať trošku hlavou, aby ste videli, alebo si trošku rameno dať do boku. Ten výhľad nie je úplne taký nádherný, ale je to aj za to, že to má naozaj že pomerne úzke rajdy, a aby tie späťáky nevytrčali úplne do strán, tak mimo rajd, tak nemôžu byť také dlhé, ale OK, to nie je ešte až také hrozné. Tento Hornet má aj quickshifter a je to veľmi dobrá vec práve tuto na týchto takých tiahlých, alebo čo na tých horských priechodoch, tak tam veľmi pekne to cváka. Dá sa to veľmi dobre využiť. Čo takto jazdím a testujem iné motorky, tak není to úplne taký smooth, taký plynulý prechod toho prevodového stupňu na tom quickshift 3. Ono to tak vždy trhne trochu, je to teda také športovejšie. Tuto iba ukážem, neviem či bolo vidieť, tam už máme more. Máme tu na jednej strane zatiahnuté, je to iba taká hmla, ktorá je vlastne tuto nad jednou časťou ostrova. No a čakajte, tuto musíme ísť dole. No a tá jazdecká pozícia ako na takú jazdu, dajme tomu, že na pol dňa, je fajn. Pri celodennom jazdení alebo na takú nejakú väčšiu, dlhšie trasy, tak už to nie je úplne také, že ideálne. Samozrejme, dá sa to. Tá jazdecká pozícia je naozaj viac taká športovejšia. To znamená, že je možné, že budete viac unavení pri takých tých dlhších presunoch. Toto je presne cesta vhodná na Hornet, takto doľava, doprava. To vysadanie z osedla v zákrutách sa dá veľmi krásne, pretože veľmi pekne ste zafixovaní o nádrž nohami a o stupačku. Toto je veľmi pekne správené. To znamená, že viete ísť úplne nohu vyložiť na kraj. No, toto je krásne. Takže na tú športovú jazdu je to fajn a jednoducho ten motor viete oživiť
v priebehu sekundy. Takže ja to trošku skrotím. Takže aj ten motor je veľmi, veľmi živý. Samozrejme, máte tu jazdné režimy, to znamená, že viete si tam dať ten športový. Ja vám teraz ten štandard, prípadne rain ešte. Alebo vlastné nastavenie, kedy si môžete meniť trakčnú kontrolu, tú odozvu na plynovú rukoveď, alebo brzdu motorom, alebo teda motorovú brzdu, alebo neviem, ako to preložiť. To ako vám po ubratí plynu bude motor alebo motorka brzdiť. Toto je naozaj krásne prostredie. Jeden taký nešvár je, čo vám chcem teraz ukázať, teraz nepôjdem rýchlo, je, že plyn pridáva a keď ho trošku pod nejakú úroveň, možno nejaké štvrtenie zavrete, tak ono vypne ako keby dodávku paliva a ono to tak výrazne cukne. Naopak, aj keď pridávate, nič a potom sa dostanete na nejakú hladinu tej plynovej rukovete a zrazu trhne a začne rýchlo pridávať. Alebo rýchlo, začne pridávať. O, toto je krásne. A ja to skúsim tuto takto ukázať. Robí to rôzne v rôznych nastaveniach toho engine brake-u, že idem, teraz trošku pustím a normálne to cuknutie. Ja teraz pridám a tuto je tá hranica presne toho pridávania, kedy on sa vypne, zapne. A ono to normálne, neviem, či to dobre vidieť, ale ono to normálne cuká. To znamená, že idem do zákruty, pustím plynovú rukoveď, ono to tak ako keby jemne začne dosť výrazne brzdiť a potom, jak ste v zákrute tiahle pridáte, tak zase to trhne. A je to hlavne tuto v týchto serpentínach je to veľmi cítiť, kedy vám napríklad v tiahlej zákrute, kedy nejdete pod plynom, ale vlastne jednoducho až v nejakej možno 3/4 začnete pridávať, tak vtedy vám to dosť výrazne cukne. Nie je to nejako príjemné a toto nie je podľa mňa dobre urobené od Hondy. Jednoducho to trhnutie je pomerne silné, no a samozrejme, ak idete veľmi na doraz zákrutu, tak jednoducho vás to vie rozhodiť trochu. Napríklad teraz mám zavretý plyn, pridám a to takéto cuknutie. Pustím plyn, pridám a znova to tak trhlo do tej reťaze jednoducho, jak zrazu začal rýchlo pridávať. Nie je tam ten plynulý nábeh. Skúšal som aj ten mod Rain, či to v tom bude také akože plynulejšie a nie robí to vo všetkých. Takže je to také nastavenie, teraz to skúsim. Tak to, pozrite, jak to tras, normálne až hlas sa mi normálne mi cváka. Jednoducho toto je také zvláštne a nie je to úplne také, podľa mňa, ako by to malo byť. Plyn, brzda, pridávam, cvaklo to, trhlo a zase plyn. Ten motor je mega živý, to je akože úžasné, to je na takéto cesty, to je, že perfektná kombinácia ten na tom Hornete. Čiže ja si myslím, že Hornet nie je, ale áno, poviem pravdu, že Hornet podľa mňa nie je úplne taká, že mega víkendová motorka. Samozrejme, nie je to ani, že motorka na okruh, ale ona je tam cítiť trochu toho športového ducha dosť dobré, že ona je pomerne silná, živá a ak naozaj hľadáte takú, že motorku pre víkendových jazdcov, takých myslím akože z času na čas sa idem previesť, nemám až také veľké skúsenosti, tak neviem, či je Honda a Hornet tá vhodná motorka. Už keď máte viac skúseností, tak tam si ju potom viacej užijete. Lebo ten motor je naozaj pomerne silný, 92 koní, aj ten krúťací moment je pomerne silný. Jednoducho to vás vytiahne aj zo zákruty, treba si dávať pozor, ako citlivo vlastne pridávate s tým plynom. Lebo sa vám môže stať, že jednoducho sa vám pustí trakčná kontrola, alebo môže prísť aj nejakému šmiku. Za mňa poviem pravdu, že nič lepšie som si nemohol ani jednoducho vyskúšať toto práve na Kanárskych ostrovoch. Podľa mňa je to, že ideálna motorka na takéto cesty. Prípadne, ak by ste jazdili trošku nejaké horské priesmyky, si užívali, tak úplne super. Pekne vysadnem. A bum. Na trojke z nízkych otáčok z nejakých 3000 krásne to vie potiahnuť. Inak tá trojka je naozaj taká podľa mňa, že univerzálny prevod tuto na Hornete. Jednoducho si s ním naozaj vystačíte.
po väčšine času pri takýchto cestách. Ak by ste jazdili samozrejme na nejaké také, že už dlhšie výlety mimo obce, napríklad na Slovensku, kde bežne 90-ko jazdíte, tak samozrejme tam už sú tie vyššie prevody, ale skúšal som si tu aj, je tu taký obchvat ostrova do Las Palomas, tak tam som už dal aj 6-ku, išiel som asi nejakých 100 a tá 6-ka je pomerne dlhá, dlhý prevod, sa mi tak prípada, že tam ja som išiel 80 a to tak akože malo, že 2000 otáčok skoro, taký skoro voľnobeh, no a pri stovke to malo okolo 3500 otáčok asi cc alebo 4000, že tá 6-ka je naozaj také na úsporu paliva, čiže ak by ste aj mimo, medzi obcami jazdili s Hornetom, tak tá 5-ka je úplne najlepšia. Teraz idem za týmto, mám 40 km za hodinu, 2500 otáčok cca. Človek keď pridá, tak krásne vie vyštartovať aj napríklad keď chce predbiehať, takže veľmi dobre to je odladené, že dokáže z tých nízkych otáčok jednoducho vyštartovať. Nejako sa necuká, neklepe. 2000 otáčok teraz mám. Krásne to vyštartuje. Čiže aj ten krúťak je tu celkom fajn a ten motor nastavený tak, že dokáže sa s tým popasovať. A to je super. Jednoducho vám odpadá, ak si chcete trošku, akože dajme tomu, že nechcete športovú jazdu, alebo také akože lážom plážom si jazdiť, zaradiť jednu rýchlosť a ono to dokáže veľmi krásne prechádzať. Čo sa týka toho zvuku, je to taký krásny, bublajúci, taký hlboký tón z toho sériového výfuku, že poviem pravdu, ani by mi vôbec by mi nevadilo tento sériový výfuk mať, že celkom príjemný zvuk je z toho a vo vysokých otáčkach alebo vyšších otáčkach tak to tak nereve, ale je taký hlboký ten tón, tak a toto sa mne napríklad osobne veľmi páči. Veľmi, veľmi podarená motorka a určite odporúčam. Má svoje také nejaké trošku svoje neduhy alebo občas ide tu nejaká vec napríklad s tým plynom, ale nemyslím si, že to je vec, ktorá by vás ovplyvnila pri kúpe. To si treba naozaj vyskúšať, možno na testovacej jazde, ak by ste rozmýšľali nad Hornetom, či vám to vadí alebo nie. Je to také špecifikum. Ja som si na to už aj celkom zvykol a treba s tým samozrejme rátať, s tým cuknutím pri pridaní plynu, ale celkom fajn. Dobre, tak budem rád, ak budete odoberať tento kanál alebo dáte like pod toto video. Ja si tu idem ešte trošku zajazdiť a vidíme sa pri ďalšom videu.